Dobre, môžeme? Ježiš, to je krásne. Mara sa fotografii začala profesionálnejšie venovať na vysokej škole, aj keď ako odbor ju neštudovala. Už v treťom ročníku vyhrala profesionálnu kategóriu na súťaži Slovak Press Photo. To fotografiou je spojené niečo pozitívne, čo vnímam, a odtedy sa mi aj život začal diať v pozitívnejšom smere. Prichádzali práve títo inšpiratívni ľudia. Po nafotení série o detskej práci si ju na výstave našla posledná žijúca kašmírska princezna. Oslovil ju morálny a sociálny rozmer. To, že má pohovor cez internet práve s kašmírskou princeznou, netušila. A my sa rozprávame, až neskôr mi bolo vlastne v strede toho rozhovoru mi bolo povedané, že rozprávaš sa s princeznou Elia. Bola som veľmi taká potešená. Potom mi Milena dala pozvanie, aby som prišla, aby som vlastne reálne videla, čomu sa venuje ona, čomu sa venujem ja, aby sme to po prípade spojili a tú tvorbu moju aj prezentovali na tú tému detskej práce. A potom som si tak uvedomila, že princezna v pozadí má kráľovskú rodinu a zvyknutá na nejaký iný život a ja taký obyčajný človek zo Slovenska, tak to bolo jednoznačne, že idem a pozvanie som prijala a som tomu veľmi vďačná. Spolupráca s princeznou je pre mňa veľká podsta, ja si to neskutočne užívam a hlavne si užívam oslovovať ju Princess Elia, pretože nie vždycky ju oslovujem jej titulom, práve že je to len v takých výnimočných udalostiach. Princezna nemá žiadne nejaké také maniere, ani na nej nebadám, že by bola princezna, ona aj na tom ani nedá nejak znať, že by mal niekto pochopiť a cítiť, že ja som princezna a ty si ten obyčajný človek, vôbec nie. A nás aj tak spája tá bezprostrednosť. Čiže nie, takto vodu. Okay. Akože môžeš mi to tam aj šplechnúť. Sme boli na fashion show, na prehliadke, kde teda ja som už nejako stylovala modelky. A mali sme dohodnutých nejak 12 modeliek a princezna prišla, pozerala sa na všetky modelky a hovorí, že fú, že ani jedna mi nezapadá do našej stratégie. Dávaj, prezliekaj sa, ideš. Ozaj to len odzrkadlo je, aká je ona akčná a jak ja sa od nej učím akčnosti, pretože všetko, čo mi povie, tam nie, chceš, nechceš, proste to ideš. Princezna dáva šikovnej Slovenke voľnú ruku. Ja prídem s tým nápadom, ja to zrealizujem a potom jej to predstavím a ešte sa mi nestalo, že by mi to vrátila. Mara and I. We're connected even before we met. Within the last year, she has flourished to become a master photographic artist. So it is my pleasure and honor to continue collaborating with Mara. A keby sa aj trošičku tak natočíš telom a znova sa ťaháš takto ku mne, to bolo super. Diela Mary vzdelávajú na univerzite v Zlíne o merkantilizme, ale aj v Amerike o výrobe kašmíru. Tie deti práve, že sme išli motivovať s tým, že máme nejaké umelecké dielo, ktoré má za sebou príbeh, má tam krásne stvárnenú tú vodu, že voda je v popredí, takže tie deti sa museli zamyslieť, prečo je tam voda, prečo šál nevidím a čo to má vôbec súvis voda so šálom. A veľmi sa to ujalo, dokonca tie deti spravili prezentáciu o tejto tvorbe a o mne ako o umelcovi, kto za tým stojí, aj ostatným z iných tried. Veľmi ma na Amerike baví, že tam stretávam neskutočne veľa a skoro asi tak vždy pri úplne bežných činnostiach inšpiratívnych a úžasných ľudí. Či už to bolo v obchode, keď som si kupovala nejaké jedlo a zastavil ma pán, ktorý sa pýtal len, či mi to chutí a aké to je. Začali sme sa spolu rozprávať a ja som potom zistila, že to je veľmi úspešný človek, ktorý je dokonca aj profesorom na Harvarde. Alebo to už bol Freddie Hunt, ktorý je svetoznámy pretekár. Mara miluje cestovanie, ku ktorému patria zážitky. Boli sme partia, išli sme na Miami a zrazu sme zistili, že peňažne nám to už nevychádza a neskutočne vtipné na tom bolo to, že lacnejšie pre nás bolo zobrať si cruise a ísť na dovolenku preč, než zostať reálne na tom Miami. Takže sme si pekne pochodili 4 ďalšie ostrovy a pritom sme peňažne boli na tom tak, že už by sme asi dávno mali ísť domov. Je teda podľa úspešnej fotografky v Amerike možné všetko? Ja by som povedala, že dvere sú otvorené pre všetkých, ktorí vedia, čo chcú. Idú si za tým, veria v to a dávajú tomu celú svoju lásku a svoj voľný čas.